Jeden hotdog bez horčice vás poprosím. No? Jeden hotdog bez horčice vás poprosím. A my nevieme zdraviť. Dobrý deň. Jeden hotdog bez horčice vás poprosím, lebo horčicu ja nemám rád. S kečupem? Aj bez kečupu, aj kečup ja nemám rád. Čistý? Čistý, taký suchý. 40 korún. 40 korún? Tak chcete ten hotdog, alebo ne? 40 korún? 40 korún? No najprv prachy, potom žranica. Poďme, mladý pán, nemáme čas. Bez horčice, bez kečupu? Ale však som očula, mladý pán. Nechajte ma pracovať. Pani, viete, ale ja sa ponáhľam, lebo mne už pôjde každú chvíľu asi autobus, viete? No a jak to tam narvem teraz? Keď je čistý, bez kečupu, bez horčice. Viete, mne pôjde autobus, čo Však chvíľa? počujem, keď ma budete ale zdržovať, tak to bude trvať porad dlhší. Už pôjde autobus. Ale moment, ten je plný horčice. No sa to tam nešlo narvať, tak čo som mala robiť? Tak vráte mi mojich 40 korún. Jakých 40 korún? Chcel si hotdog alebo ne? Tam ti ide autobus. Chceš ten hotdog alebo ne? 40 korún mi nemôžete Pri tam radšej... bol Tomáš. Na! A tam ti ide autobus. Už uteká auto, ty... Dobrý. Prosím vás, jeden hotdog. No nech sa páči, už vám čakám. Ďakujem veľmi pekne. 40 korún, ako pre vás, mladý pán, a na súce. Ďakujem, milostivá pani, ďakujem. Jeden hotdog. Bez kečupu? Aj bez horčice, ale nie tak ako včera, ja by som chcel aj bez horčice, aj bez kečupu. Zase čistý? Čistý, áno. 50 korún. 50 korún, veď ešte včera stal 40 korún, dnes už 50 korún stojí. No ne, inflácia. 50 korún hovorím. No moment, ale ja vám dám peniaze až potom, čo vy mi dáte hotdog, lebo ne, aby to dopadlo tak ako včera. A vy ste dementný, môj zlatý. No určite, vy mi utetete a ja tu budem mať manko, ne? Pekne 50 korún na ten hotdog. A rýchlo, nemáme čas. 50 korún? Ale... Lásko moja, stúnu, tvoji píšu ja pekné. Pani, ale viete, tu je zastávka, ja budem za chvíľku musieť ísť na autobus, ja vás nechcem znervozňovať. Kvôli vám sa vzdávam trúdu klenoty. Ten autobus neviete, pôjde za chvíľočku, pani. Bože, nevyrušujem, lebo to nedorobím. Lásko moja. Pani, viete, ale mne ten autobus... Jak toho dneska za ja ľúbim. Tvoji píchu ja jen hrám. Pani, mne už ten autobus ide, viete? No dobre, tak ide autobus, tak bežím. Ale... Môj hotdog, pani... Pani... Dávam trúd. Dobrý. Jak ste vedeli? 40 korún. Nech sa páči, milostivá. Tak to pre vás aj na budúce. Ďakujem. Politiku ja Lásko moja, stúnu. 60 korún, 50 korún. ale však predvčerom stá ešte 40. Horčica zdražela. A ja si prosím bez horčice. Ale je iba s horčicou.
Ale ja som na horčicu alergický, vieš? No to je originál, Zlatko, tvoj problém. My tu dávame hotdog aj s horčicou a horčica je zadarminko, Zlatíčko moje. Ale ja si prosím bez horčice, ja som... Ide vám autobus. A ja sa, ale viete, ja sa tu nikam neponáhľam, lebo je streda, ja mám voľno. Áno, ja sa naučím. Horčicu Ja si aj neprosím, peču budeš kečup, mať. Na, tu máš, preber si to. Ja, pani, Zožer. pomôž. Dobrý deň, prajem. Je dobrý, ja už vím, že dojdete hneďka 40 korun. Nech sa páči. Jako pre vás, mladý pán. Zlatičko. Aj na budúce. Ďakujem. Pán z ministerstva, čo máte na zodpovednosti, že potravinové veci, som rád, že ste sem prišli, pretože tento bufet nehrá fér. Overajú ma o peniaze a nechcú mi dať hotdog bez horčice. Treba im dať mastnú pokutu, alebo dokonca ich zavrieť. Na to sa môžete spoľahnúť. Vidíte, pán inšpektor, to je ona. Celý týždeň mi dáva hotdogy s horčicou, ja som na ňou alergický, na horčicu. Čo na mňa ty vyskakuješ? Vidíte? Čo som ti ja nabila? Vidíte, aká Normálne som ti predávala hotdog tak, jak sa má A predávať. zvyšuje ceny. Ja to zvyšuje ceny. Horčica zdraža. Každý deň zvyšuje ceny. Viete, ani raz mi nedala hotdog. A som pri tom zaplatil. A vy ste tu na mňa vieskal. Čo som vám chcela nádať? Stačí. Ja o tomto všetko viem. Pretože, milí pane, my sme vás nachytali. Tam je skrytá kamera, pozrite. Dívajte si. Dívajte tam. Vy ste ma celý týždeň natáčali? Ako? Áno. Vy ste ma celý týždeň. A ja som to na vás hral. No, tam je skrytá kamera moja.